čomu sa dnes už len dá veriť. S realitou sa občas ťažko zmieriť. Tovary a služby nie sú ako kedysi, už vôbec nie zákony a predpisy. No je tu aj iná zmena, ktorá desí. Nejeden život bez nej predstaviť nevie si. Umelej inteligencii alebo AI sa v dnešnej dobe veľmi darí. Umelá inteligencia má byť posun vpred, dostať nás na úroveň, akej dnes nie. Keď sa po pár rokoch pozrieme späť, nemali by sme sa za hlavu chytiť hneď. Aj už obrázky každodenne vytvára, 3 ruky, 6 prstov, tak si nás pretvára. Životopis či sprievodný list, prezentáciu, ich tvorbe už neučia mladú generáciu. Všetko sa pýtame, z AI riešime, pred jej výmyslami sa nechránime. Pri videách schopnosť AI až straší, kde človeka vlastná tvár naplaší. Umelá inteligencia má byť posun vpred, dostať nás na úroveň, akej dnes niet. Keď sa po pár rokoch pozrieme späť, nemali by sme sa za hlavu chytiť hneď. Všetci budeme mať svojich AI agentov, vybavia všetko z nás, spravia dementov. Kreativita asi upadne celkovo tiež, obrázky, texty už tvoriť nebudeš. Asi som pesimista, nevítam pokrok, v mojom veku na to mám nárok. História učí, že i nápady sľubné môžu nabrať rozmery obľudné. Umelá inteligencia má byť posun vpred, dostať nás na úroveň, akej dnes niet. Keď sa po pár rokoch pozrieme späť, nemali by sme sa za hlavu chytiť hneď. Poviem popravde, že bez AIčka by nevznikla ani táto pesnička.